Jeden dvor a na ňom tri kohúty. Jeden starý, čo na dvore richtárčil, a dva mladé. Hneď s tou bitkou prestaňte. To nie je bitka, to je kohúti zápas. A ja som slavný zápasník. Druhý sa chcel vyhlásiť za najslávnejšieho zápasníka, ale starý kohút mu v tom zabránil. Aj takto vraj nie je nejaký zápas, lebo kto chce zápasiť naozajstne, musí sa to najskôr naučiť. A napokon povedal. Poznáte judo? To je niečo, čo ani najslávnejší kohúti zápasník neovláda. Kto nevie, čo je judo, tento sotva ovládne. Je to tajomné slovo, skoro ako abrakadabra alebo ententiki. Judo k nám prišlo z ostrova v mori, kde sa hovorí po japonsky. Vravím, že judo je umenie, ako slabší premôže mocnejšieho. Zakikiríkal starý kohút a hneď bolo po bitke. Ako môže slabší prebiť mocnejšieho, keď mocnejší je mocnejší? Spýtal sa jeden z dorastencov. I ja zväčší kapes kora? Ja zväčšíka párnokopitníka, nepárnokopitníka, koho sa mu zachce. Budem najslávnejším zápasníkom v kohútich zápasoch. Ja budem najslávnejším zápasníkom. Nedal sa prvý. Ale starý kohút to nenaučil ani jedného, ani druhého, lebo sám to jemné umenie zápasu neovládal. Za to však poslal oba mladé kohúty do kurzu juda. Hodilo niečo strašné. V kuríne bol tchor. Starý kohút chcel skríknuť: kožuch ti vyprášim, ty darebák! Ale strach mu zovrel hrdlo a tak len jachtal: Tchor vypil dve vajíčka a tretie si nechal. Toto si vezmem domov. Uverím si ho na raňajky natvrdo. Tak ahoj. Vajce bol záprdok. Ty si to zniesla.
Dovolte, moje vajcia sú zaručene čerstvé. Teda ti? Ja som to nebola, ja sedím. To je pravda, ona to nemohla byť, je na materskej dovolenke. Tak si to bol ty. Prepáčte, ale ja vajíčka neznášam. Zo mňa si nikto blázna robiť nebude. Odskáčete si to všetci. Kto sa tu tak rozstrikuje? Oh, prišli ste práve vhod. Mladú kohúciu krv mám najradšej. Lenže kohút hodil útočníka na zem vlastným pádom vzad, druhý kohúti dorastenec mu priskočil na pomoc a tchora mydlili a mastili podľa pravidiel Juda. Tchor lietal medzi nimi ako futbalová lopta, kým ho z kurína nevyhodili. Čo treba ešte dodať? Každý sa presvedčil, že na surovcov platí jemné umenie judo. A jazvečík peskor?